Turisti vo všeobecnosti podceňujú tie svoje možnosti, čiže to znamená, ako keby nemajú tú takú svoju sebadisciplínu, čiže poprvé tú túru si nenaplánujú podľa nejakých svojich možností a schopností. Myslím si, že tých portálov a tých materiálov na to, aby si človek zistil, dajme tomu, aké má byť počasie v tej nejakej perióde, kedy oni budú chodiť na tú turistiku, to nejaké vybavenie, ktoré by vlastne mali mať so sebou, či už v tom letnom alebo zimnom období, kedy majú na tú túru vyrážať, hej? Čiže naozaj to naplánovanie vo všeobecnosti tej túry je veľmi dôležité a tí ľudia to podceňujú. Vždy treba vyrážať na tú túru skôr, hej? Čiže plánovať si tú turistiku, napríklad aj tú zimnú, tam je veľmi dôležité povedať, že na tú zimnú turistiku netreba pozerať tie turistické časy ako keby letné, lebo predsa ten pohyb je tam sťažený a trvá nám to výrazne dlhšie. To počasie je chladnejšie, my sa viacej vyčerpávame. Naozaj vyraziť skôr a vrátiť sa pred zotmením, hej? Keď už náhodou sa dostaneme do nejakého stavu, kedy nám treba, že vieme, že to sami nezvládneme a že bude treba potrebné treba volať nás ako horskú záchrannú službu, tak tiež to neodkladať ako keby na úplne do tej poslednej kritickej roviny, ale zavolať tú horskú službu skôr, treba ich informovať o tom, že kde sa nachádzame, pretože môže sa stať aj situácia, že sa nám napríklad počas toho vybije telefón a tí turisti sa napríklad nevrátia z tej túry. Ale my keď už vieme, že sa tam treba v tej danej lokalite pohybovali, tak ich vieme hľadať v tom danom mieste. A určite sú dostupné napríklad naša aplikácia Horskej záchrannej služby, hej, kde je aj ako keby taká vychádzková kniha túr, čiže tam si vedia zapísať, kde majú nasmerované asi z ktorého bodu a kde by sa mali teda vrátiť alebo kadiaľ plánujú tú turistiku. Sú tam napríklad pre nás veľmi dôležité momenty v tom, že človek tam vypisuje nejakú váhu, nejaké alergie, čiže my napríklad sa vieme na to pripraviť. Je rozdiel, či máme niesť na svojich pleciach z nejakého bodu, dajme tomu 60-kilového človeka alebo 100-kilového. Hej. To sú veci, ktoré sa netreba podľa mňa hanbiť, ale treba ich naozaj vyplňovať pravdivo. A aj na tých turistických chatách takisto fungujú stále tie vlastne knihy vychádzok, čiže tam to isté, treba proste sa tam napísať, prípadne zavolať na dané oblastné stredisko, že sa ideme pohybovať v tej lokalite a tí chalani to už budú nejakým spôsobom evidovať.